dvojce. Ja si pamätám, keď som začínal hrať Airsoft, tak najmodernejší kus výbavy, ktorý vám všetci závideli, bola taktická vesta, tá policajná od Vepu. A kde bolo 3,5 vrecka, kde v podstate nebolo čo kam dať, lebo to bolo všetko stávané na určitú konkrétnu výbavu a nič iné tam nepasovalo do tých vrecák. Púzdierko na pištoľ bolo strašne malé na akúkoľvek normálnu zbraň. A odtedy čas samozrejme pokročila, aj tie taktické vesty vyzerajú trošičku ináč a veľmi častou modernou nejakou variáciou je používanie plate carrieru, a ktorý je teda rozšíriteľný aj o nejaký ten nosný systém, respektíve o nejaké pauče, vrecku, ška, neviem čo všetko, čím teda skombinuje nositeľ tú balistickú ochranu aj s nejakým prepravno-nosným systémom. Neviem si vymyslieť nejaký iný názov a najjednoduchšie asi bude povedať, že sa jedná tým pádom o kombináciu nepriestrelnej, vodoka nepriestrelnej a taktickej vesty. To, na čo sa práve pozeráte, je Tasmanian Tiger Plate Carrier, ktorý je príkladom takého v podstate moderného pojatia. Prevesne Plate Carrier, ktorý je maximalizovaný na potenciálne využitie aj na nosenie všelijakých prvkov výbavy a je neskutočne prispôsobiteľný svojmu používateľovi a jeho potrebám, tomu, čo potrebuje. V prvom rade ten Plate Carrier samotný je vyrobený z masívnej kordury, veľmi dobre šitý, vpredu velkropás, ale celý ten predný panel, dokonca ešte pod tým velkrom, je pokrytý tými moly úchytmi alebo mole úchytmi, ako chcete. To znamená, dá sa naviešať kdekoľvek, ktorýkoľvek pouch, ja sa k tým pouchom za chvíľočku dostanem. Čo sa týka ramien, čo je veľmi podstatné, sú veľmi komfortne poriešené. Tá pogumovaná časť zabezpečuje, aby sa tá vesta alebo ten carrier nezošmikovala. Takisto tie ramena obsahujú dva tunely. Jeden na prísun tekutín z nejakého hydratačného systému. Ďalší na prevlečenie káblov od komunikačného systému. Takisto sú tie ramenné popruhy plne nastaviteľné. To znamená, tá veľkosť je univerzálna. Čo sa týka veľkosti toho samotného carrieru, tak nesie pláty strednej veľkosti. Najlepšie je nejakým spôsobom, keď už máte ten carrier a chcete ho doplniť o tie balistické pláty, nejako primerať, osobne vyskúšať, alebo si overiť tie rozmery. Ja si pamätám chalana, ktorý dotiahol niekde z Ameriky balistické pláty a zistil, že mu nebudú pasovať do strašne drahej taktickej vesty, ktorú kúpil niekde z Francúzska, takže aby ste takému niečomu predišli. Čo sa ďalej systému uchyťovania týka, veľmi jednoduchý systém, poznáte ho určite aj z iných viest. Je to bočné pásy. Tieto bočné pásy je možné doplniť o ďalšie kariéry na bočné balistické pláty, na bočnú ochranu. Tým pádom sa dokáže užívateľ dostať aj na úroveň ochrany, ktorú poskytujú jednoúčelové nepriestrelné vesty alebo balistické vesty. Všimnite si inéč tieto gumené popruhy v tejto spodnej časti. Celé sa to dá odopnúť veľmi jednoducho, čiže ten plate carrier nie je problém zhodiť v prípade núdze a potreby. No a tu sa dostávame k tej vnútornej strane, ktorá poskytuje dosť priestoru jednak na ten samotný balistický plát, jednak sa dá ten balistický plát oddeliť, respektíve okrem neho je tu ešte miesto buď na nejaký prvok, ktorý pohľcuje tú energiu nárazu, ale mňa napadlo, že by nebolo od veci možno, že dať tam nejakú ochranu proti pobodaniu, proti hypodermálnym ihlám a podobným veciam, čo sú dnes už v podstate bežné veci, zvlášť u polície a prípadne u tých armádnych zložiek, ktoré sa pohybujú medzi civilistami, napríklad pri zahraničných misiách a podobne. Mimochodom, celé je to veľmi slušne vypolstrované, odventilované, ten plate carrier človek na sebe necíti. A obrovská výhoda toho plate carrieru, ktorú som mal spomenúť na začiatku, je extrémne nízka hmotnosť, je naozaj ľahučky. Tie bočné pásy sa dajú odstrániť úplne, ak teda človek nechce byť obmedzovaný v tomto smere, dajú sa nahradiť priloženým opaskom, veľmi jednoduchým, čiže
A zase ďalšia modularita. Samozrejme, ten opasok samotný sa dá zase vybaviť nejakými ďalšími púzdrami, palčmi. Ten MOLLY systém umožňuje uchytenie tých palčov v podstate na čokoľvek. Čiže v tomto smere sa tiež fantázii medzi nekladnú. Zadná strana, zase kopa MOLLY úchytov. Záchranná rukoveď. Záchranná je asi ten najvystižnejší pojem, v podstate, keď vás niekto potrebuje zdrapiť a ťahať po zemi. Tak toto je práve na to. Prípadne na airsofte, aby ste mohli robiť zle svojim spolubojovníkom alebo prípadne protihráčom. Veľmi užitočná záležitosť. A na záver by som vám chcel ukázať nejaké rôzne možnosti a pouče, ktoré v tom multikame Tasmanian Tiger ponúka, ktoré sa dajú teda využiť aj v kombinácii s tou vestou. A toto je pouč, ktorý mňa osobne veľmi prekvapil. Z jednej strany MOLLY úchyty, samozrejme na zadnej strane to isté. Z druhej strany takéto veľké gumové vrecúško. A dovnútra sa vojde celý e-shuffle, to je ten klasický hliníkový e-shuffle, ktorý ste určite všetci videli. Či ten pouč je naozaj obrovský. To znamená, môžete v podstate celú svoju výbavu pomocou tých paučov z batohu preniesť na tú vestu. Má to svoje výhody. Aj na nejakých dlhších airsoftových akciách. Toto je strašne coolové. Púzdro na mobil, prípadne na nejakú rádiostanicu. Je pekne mekučko vypostrované, čiže sa nemusíte báť, že sa vám doškriabe displej. A keď mamička zavolá, že už sa treba vrátiť cez softu domov, že nedeľný obed je hotový, tak máte telefón po ruke. A prípadne manželka, priateľka, neviem kto ďalší. Toto je pouch v podstate, ktorý sa dá použiť buď na nejakú fľašu s vodou alebo vodný filter. Na to myslím, že to bolo aj určené. Zase je to nejaký ďalší bočný kompartment na nejaké príslušenstvo, možno tabletky na dezinfekciu vody, neviem čokoľvek vás napadne. Ja si viem predstaviť, ale využite aj na núdzovú stravu, napríklad energie 5 by sa sem krásne zmestili. Toto je v podstate veľmi podobný pouč, ale je doplnený gumičkou, či dá sa zase nejaké ďalšie príslušenstvo k tomu napasovať, dostať. Toto určite všetci poznáte, taktiež v podstate niekde v spodnej časti sa to zvykne vešať, aby to nelietalo veľmi. Púzdro na zásobníky, pôjdu sa sem 3 zásobníky a v podstate je to univerzálne, to znamená, či už máte AK-čkové zásobníky alebo M-kové zásobníky alebo čokoľvek podobných rozmerov, tak nie je problém. Ak máte tých zásobníkov ešte viac, tak nie je problém kúpiť takéto single púzdra, v tomto prípade je to doplnené o ďalšie púzdra na zásobníky, prípadne vôjde do toho v podstate čokoľvek, baterka a tak ďalej. Všimnite si, že je to pouch uchytený na pouch. Čiže naozaj tej fantázii sa medzi nekladnú a nie je problém dať si tento nosič na 3 zásobníky a na to ešte ďalší rad z týchto single zásobníkových pouchov, prípadne dať tam zásobníky na pištole, toto je pouch na pištolové zásobníky. Ale zase, tá veľkosť je taká univerzálna, že tam bude nôž, možno nejaký švajčiarák, multitool, bude tam svietidlo, čokoľvek, čo si človek vymyslí. Toto je veľmi pekný pouč, tak ja by som povedal, že admin pouč, alebo možno by sa dal využiť aj ako lekárnička. Po otvorení je to takto krásne rozčlenené, je tu tento priesvitný panel, kde fakt človek vidí na prvý pohľad, kde mám strčiť ruku. Takéto maličké kompartmenty, ale toto je takisto rozdelené. Sem by sa krásne vošli SD karty mimochodom, keď tak na to pozerám, čiže možno aj na nejaké také elektronické, technické veci, na vysielačku, tu nejakú kartičku s frekvenciami, tiež by to podľa mňa nebolo od veci. No a čo mi tu zostalo? Zostal mi tam ten veľký dumbbagel, k ktorému sa za chvíľočku dostanem. Toto je tiež pekné púzdro s velkrom. Zase tiež by sa mi hodil najviac asi niekde na hrudník. Prípadne na chrbát, kde má k tomu prístup niekto za vami. Dekrúžok, či už na kľúče alebo na niečo podobné. A čo chcete mať uchytené, takéto dva gumové úchyty. Zase svietidlo, zásobník, čokoľvek. A veľký sieťovaný blok, kde vidíte, čo kde máte uložené. No a dumbbagel asi už videl každý, napriek tomu si ho dovolím ukázať. Veľké uchytenie, to znamená, dá sa naozaj nahodiť kamkoľvek, či už cez ten opasok, na tieto bočné popruhy. Po rozbalení dostaneme obrovský odhadzovací priestor, čiže či už prázdne zásobníky, alebo sa tam dá nabaliť naozaj náhradné oblečenie, čokoľvek, je to fakt veľké priestranné. Na tej veste, ak si to človek nejako logicky rozhodí, tak to nezavadzia, neobmedzuje to v pohybe.
a má človek naozaj všetko, všetko pri sebe. A keď sa ten MOLLI systém správne utiahne, tak aj keď sa človek o niečo zachytí, tak nehrozí, že by sa tie pavče odtrli, alebo že by proste zostali niekde ležať na zemi, že by sa to rozoblo. Čiže veľmi odporúčam naozaj aj tie úchyty prevliecť tak, ako sa majú prevliekať. Nezapína to tak narýchlo. Osobná vlastná skúsenosť. Takže asi toľko Plate Carrier s takým nejakým príslušenstvom na ukážku od spoločnosti Tasmania Tiger. Ďakujem, ahojte.